dnešnom videu si zahrám 99 Nights. Môžeš myslieť na to, tak už som v hre a myslím si, že väčšina z vás bude vedieť, že v čom táto hra spočíva, ale pre tých, ktorí nevedia, tak musíte si vyťažiť tieto stromy a keď ich vyťažíte, tak si tieto logy môžete dať do sáčku a potom ich dať tuto do campfireu a keď dosiahnete 100%, tak sa vlastne celá mapa zväčší, plus aj takáto safe zóna, ktorá ohraničuje takéto čiarkované čiary. No a vlastne potom tu budete musieť preskúmavať a prežívať najlepšie 99 dní. To si nemyslím, že sa mi dneska podarí, ale pokúsim sa. A taktiež vám z stromov padajú saplingy, ktoré môžete zasadiť. Najlepšie je to blízko takto campfireu. A potom druhá úloha je tu taká, že budete musieť nájsť také stratené deti. No a každé to dieťa, keď nájdete, tak dni budú ubehať o jedno viac. A možno sa pýtate, že prečo? A vlastne vám to pomôže k tomu, aby ste získali 100 dní. A plus ešte, tu máte crafting, a tuto môžem dať toto drevo a vlastne sa mi to dá do tohto craftingu a to môžem vykraftovať, môžem to vykraftovať rôzne postele a to mi tiež pridáva o jedno ten deň. No ale ja sa vrátim k týmto kácaním stromov. No a zatiaľ čo to tu kácam, no tak by som vám chcel oznámiť, že môj cieľ je dať 100 odoberateľov do Halloweena a zostáva nám necelý mesiac to dať. No a keď to dáme, tak urobím taký halloweenský špeciál. Jediné, čo vám k tomu môžem povedať, je, že to bude devlog, ale samozrejme závisí to od vás, že či dáme tých 100 odoberateľov. Takže všetci, keď ma nepozeráte veľa, tak mi dajte ten odber, lebo budem veľmi rád, keď dosiahnem tých 100 odoberateľov do Halloweena. Každopádne už nám začína noc, no a my si postupom času potom môžeme aj túto sekeru a tento sáčok vylepšovať. Napríklad hneď na druhý deň, tak on tu príde taký pelt trader, ktorému najprv budete musieť dať zajčiu labku a potom vám niečo za to predá. Takže asi najlepšie je potom začať tými zajčími labkami. Iba akože ono vám z toho zajaca to nepadne hneď, niekedy to trvá. A taktiež vám to padá také mäso, ktoré si najprv budete musieť opiecť a potom ho môžete zjesť. Každopádne ja idem zabíjať týchto zajacov. A myslím si, že sa potom oplatí to preskúmať, až keď budete mať ten lepší sáčok. To mi padli 2 mäsa, lebo tak tých 5 vecí je celkom málo. A ok, tuto je ten dýr, tento jeleň, ale na začiatku je celkom v pohode, až potom sa tak zdrcní. Každopádne idem týchto králikov, lebo niekedy to fakt trvá dlho, kým z nich dostanem labku. Ide skámo, neveríte, mne padla labka. Niekedy mi to trvá, že potrebujem 30 zajacov, ale teraz mám šťastie, ako sa vidí. Tak ja tu zoberiem tieto mäsa a dám ich sem. A potom na ďalší deň už môžem preskúmavať. Iba sa najem a zatiaľ môžem naťažiť nejaké drevo. Ok, už je aj deň a túto vidíte toho pelt trader, ak som povedal. Tak ja iba idem zasadiť tento sapling a môžem mu hneď predať tú labku, ktorú mám tu. Hej, tuto mi dáva info a je tam napísané, že pelt trader je tu, tak ja mu dám tú labku a vlastne si môžem vybrať. Asi najlepšie ten good sec, lebo potom môžete preskúmavať viac. Každopádne ja ešte by som mal druhý level toho ohňa dať, respektíve už tretí, lebo prvý som dal. A do toho good secu sa mi teraz zmestí už 15 vecí. Taktiež je dobré zasadzovať tieto saplingy, lebo potom budete mať veľa dreva, sa to oplatí potom v noci ničiť. A ináč tento potom pelt trader tak teraz chce zase wolf pelt, čo nie je tak ľahké získať. To je najlepšie mať good axe alebo spear. Speara je taká dobrá zbraň, celkom OP, ale tak to potom budem musieť nájsť. A ešte sa oplatí tuto hneď na začiatku vykraftiť mapu, ktorú si niekde takto dáte. A vlastne teraz môžem takto mať mapu a to mi ukazuje všetky miesta, kde som bol. Tak ja napríklad pôjdem tam sa pozrieť, ale tu je sheet metal, to vám dá jeden scrap do toho craftingu, takže to sa hodí. To je potom nejaká víla, ktorá vám pridáva za kvetiny, nejaké seedy, to sa musí oplatiť. Tak ja budem zbierať tieto scrapy a tu je uhlie, to vám dáva do uhľu viac, to sa oplatí zobrať. Tieto scrapy tiež, no ty vole, vlk, dávať, mne opadá viac mesa, čo je dobré. Ako neviem prečo, ale tuto v tom baráku býva vlk. A tuto hneď máme prvú čestku, to je tuším tá najhoršia.
A nie, už sa blíži noc. Aj keď tá druhá tiež nie je úplne hrozná, tak ja tu otvorím tú čestku a mám tu bandáž, to sa hodí. Ale mohlo to byť lepšie, to nič nemáme. Tak fajn, tak ja už idem. A ešte tuto máme teda ten skrepy. A tak som zabudol na tieto dreva, to sa hodí. Tak ja teda idem k ohňu. Tam je oheň. To je fuk. Ok, asi sa najprv najem. Fajn. A toto môžem dať do toho craftingu. Tak fajn. Dám to do craftingu všetko. No a kde som preskúmal, tak ja asi pôjdem na túto stranu. Teraz skôr v noci. Ešte tá druhá by nemala byť taká zlá, lebo už chcem na ten ďalší deň ísť pre to prvé dieťa. A na to je najlepšie mať ako spíru. A keď dá sa to zvládnuť aj s touto Old X, ale je lepšie mať spíru alebo aspoň Good X. Ok, sa na tu niečo nájde. Ok, to sú nejaké baráky. To je revolver, to sú náboje do revolvera. To sa hodí, keď budem mať revolver. Už je deň. Toto, kamo ja chcem čestku. A tu by mala byť čestka. Kamo to je vlk. Neviem, jestli to ide. Dobre, neviem. Dobre, mám tu čestku, tá je potom lepšia, tak plus aspoň Good X. Ale najlepšie bola spíra. A tu revolver, ok, to sa hodí. Ale tak ako spíra by bola lepšia, lebo mám 12 nabojov. A keď mám 6, 18, tak to sa hodí. A tuto ešte máme nejaký barák, kde som nebol o tej kanister. To je tiež vám pridáva do ohňa. Ešte tu mám uhlie. Mala by tu byť čestka. To je toto drevo, to sa mi tu už nič nesmestí. Sú nejaké coiny. Ok, je tu vlk, sakra. Ideme týmto. To je potom čestka, ale on sa nevie vyhýbať, tak chill. No tak viem, to je fajn. Tak plus spíra alebo Good X. Spíra by bola najlepšia. Kamo, box of seed. To si robíš srandu. Fajn. Tak, ja to toto do ruky zoberiem do uhlie. Počkaj, nechal som tu jednu čestku. Asi nie. Tak a vrátim sa. A ako, možno už pôjdem pre to dieťa, ale bude noc, tak neviem, či by som to mal risknúť. Lebo tak ako to môžem zachrániť aj iba s tou najhoršou sekerou. Tak najprv si tu vyložím nákladky. Mám tu nejaké sheet metal a to nejaký fan. Ok, a dám to sa aj teda. Dobre, tak potom ako druhá vec, ešte si vykraftím tento aha, ja nemám drevo, tak musím drevo. Pekne vyrastú stromy. Vykraftím si ten crafting bench 2 a potom si vykraftím kompas, ktorý vám ukazuje, kde sú rôzne veci. Ok, tak to je strašne veľa dreva. Sa oplatí. Ale mi stojí iba 2 saplingy. Tuším som ťažil 2 stromy. Fajn, zasadím toto. Počkaj, čo to je? Ale to mi ukazuje to dieťa, tak už by som ho mal zachrániť. Tak fajn, ako prvé si tu dám to drevo a 3 dám sa. A teda môžem vykraftiť toto a kompas, ten bude ukazovať rôzne veci. Ok, ten si môžem dať túto mape. Dobre, a tuto môžete vidieť, že mám kompas a teraz, keď si dá toto, kliknem na to, no tak môžete vidieť, že sa mi objaví na kompase to dieťa, takže to bude ľahšie hľadať. No iba ja nemám moc jedla, tak by som mal na to ísť. Sky is on fire, to je nejaký nový update. No možno už nie je nový, ale tak ako, ja neviem tie updaty, ja ich moc nepozerám. Ale tuším to aj, že nejaké meteority tu padajú, neviem, v pravde. Mňa to nezaujíma, ja idem zachrániť dieťa. Vlk, to je ok, toho zaberiem, to by som mal mesa. Ono vlastne, to dieťa budú strážiť takíto vlci a potom ešte existujú silnejší vlci, takže to bude easy aj touto sekerou, ak sa im budem vyhýbať. Takže si zoberiem jedlo a môžem ísť pre to dieťa. Takže týmto smerom je to dieťa a tu má nejaký sheet metal a vlastne táto tu jaskyňa, no tak v nej sa ukrýva dieťa. Tam je nejaký kultista, to je nejaký, neviem, nejaký blbec. Something, áno, títo kultisti teraz prídu túto noc a musí sa brániť. Tak ja zabijem týchto, jeda. Ok, dobre, tak to je, oni sú silné. Tak použijem toto. Revík, trafiť sa. Ok, dáva damage, krása. Tak na 3 rany ho dá. Pre istotu budem s týmto používať, lebo už si reloadnúť. Ok, tak ešte 6 nábojov by mi malo zostať. No a teraz z tohto posledného bloka. Ježi, ja som myslel. Kámo, to bolo tesne. Kámo, každopádne z tohto posledného bloka padol kľúč, s ktorým otvorím toto. A tuto je to dieťa plus čestka. Počkaj, dobre, je to čestka. Tak idem pre tú čestku najprv. Samozrejme, čestka je dôležitejšia než dieťa. Mám tu old flashlight, to je najhoršie, lebo old flashlight môžete získať z takej budovy. A dal som si ho do vrecka, ale akože hodí sa. A rýchlo naspäť, lebo za chvíľu bude noc, ja nemám absolútne žiadne HP. Ja sa budem asi musieť tým bandážom dohýľať, lebo už bude ten prvý nájazd. Si bude slabý, tuž tam budú iba 2, tí kultisti, ale tak
Snaď to pôjde. Dobre, mám tu veľa jedla a už môžete vidieť, že je tu to dieťa. Myslím, že ale been rescued, yes. A vlastne teraz mi to bude pridávať, každý deň mi to bude pridávať 2. Tak ja sa najem a sa pripravím na ten nájazd. Môžem si vykraftiť túto šelfu. A tu využijem ako na obranu alebo na úkryt tým kultistom. Tak napríklad sensor dám. No, you will be attached, ok. Ináč ten deer, ten jelen, tak on sa bojí svetla, takže tá baterka je dobrá na to. Ale keď som pri ohni, tak je to v pohode. Kde sú tí kultisti? Ok, už je noc, tak už by tu mal prísť. Ale hovorím, že oni budú ľahké asi. Lebo tu budú iba 2 plus ten deer sa na nich bude pozerať, čumeť, jak sliehávajú, snaď. Ale tak dosť blbé je, že mám iba túto Oldex. Tam je ten deer, a kde sú títo? To je jeden a druhý je tu. Oni tuším nevedia vyskočiť, ok, tak možno vedia. Tak jeda. Ježiš, kde mám rivik? Ok, tam 5. Kde sú? Tu sú. Dobre. To. OK. Bandáž, rýchlo. 4. Bandáž. Yes, dobre. Revik. Komu mi sa to reloadovalo? Ale dobre je, že oni sa nemôžu healovať. Snaď teda. OK. Komu mám už iba 3. Oni sú blbí, to už vygrám takto. Šup. Komu. Dobre, jeden dead. A druhý tiež dead. Spali z nich koalíny. A padol z nich takýto náhrdelník, ktorý môžem dať sem. Lebo ten tiež budem potrebovať na rôzne vykraftenie, crafting receptov. A týchto kultistov môžem použiť, ako ja neviem, kto to vymyslel, ok? Tento pelt, ktorý tu sa vrátil, iba potrebujem wolf pelt. Niekam ono začalo pršať, to urobí, že všetky dreva tak vám spravia wet, čiže ich nemôžete dať do ohňa. Plus sa vám bude rýchlejšie minieť tento oheň. Hey, the pelt trader has arrived. OK, ale tuším na to druhé dieťa už potrebujem akože viac toho ohňa, ale neviem. Tak, idem teda skúsiť sa na to pozrieť. Kraken kit sa volá, OK? Tam je. Ako na revolveri nič nemám absolútne. A tam už budú takí lepší voci. Takže, OK, tam sú záchody, tam boli dobré veci. Neviem akože prečo v lese sú záchody, ale OK, nesľažujem sa, keď sú tam dobré veci. No tak, aspoň dúfam. A toto je tá čestka, OK, snáď sekera. Úplne stáček, tak je fakt ako neviem. Nepotrebujem spíru. Kamo, yes, spíra, yes, oh my god. To je strašne dobrý nástroj. Hneď dám na jednotku. Ona dáva taký damage, že to tí voci normálne budú dead. Pozrite, ak to dám na 2 hity. Tak na 3. Yes! Padlo mi z tohto toto. OK. Wolf pelt, tak rýchlo sa vrátim k tomu pelt traderovi a on mi niečo za to vymení. Neviem čo, ale už tú spíru, on by mi vymenil spíru, tak to mi už nevymení. Ale aj si tu Goodex, OK, tak to bude strašne dobrú výbavu. A už nemám ani jedlo, ale tak mám dosť zásoby jedla doma z tých blokov. Najprv ale toto dám jo. Fish old rod, tak to sa neoplatí, lebo to môžete získať z takej budovy. Spír, nechápem na čo by som si bral, keď už mám a Goodex teda. A teraz bude chcieť takú inšiu kožu, Alpha Volt 5 belt. Ten Alpha Volt je vlastne taký lepší, som hlavný. A tí budú strážiť vlastne toho druhého kida, takže tak. Ale tak sa spírou ich tam raz. Tu dám do craftingu, ako môžem si vykraftiť postel, no nemôžem, ale tak toto je regular bed. Neviem, ako nemyslím si, že či to je moc dobré, ale teda teraz idem zachrániť toho oného kida. Aha, ale je noc vlastne. Tak počkám, kým bude deň. To je niečo, je nejaká ukážka, to je nejaká tá, neviem, nejaký vták, ale tak ja som ho nikdy nevidela. Tak išiel by som ako zachrániť to dieťa a potom uvidím, čo ďalej. No ako môžem tam už ísť cez noc, technicky mám baterku, takže OK, asi idem. OK, tu sú tí alfa, kto má tu? OK, jo, to je nejaký normálny, OK. No najlepšie sa im takto proste vyhýbať. OK, tak toto sa nikdy nestalo, že ešte po troch. OK, dobre. Nekamo. OK. Tak, druhé dieťa som nezachránil, no. Čo už, more sa na mňa spíkli, traja. 4 na jedného, no nevadí. Ak chcete druhú časť, tak dajte odber. A možno by som v nej už zachránil aj druhé dieťa. A by som kľudne prežil aj 30 dní, neviem. Ale každopádne teraz som prežil iba deň 8. To je hrozné. Ale tak dajte ten odber, keď chcete druhú časť. Ahoj.